Ale teraz príde ďalší veľký talent domácej scény, ktorým je Mário Brezovský. Áno, je to tak. Veľký aspekt, o ktorom sa už hovorí, alebo sa padajú otázky, že kedy prestúpi do toho profi MMA. Tomáš Melič ho zatiaľ drží v tých amatéroch a asi vie aj prečo, tak uvidíme, že čo nám dnes predvedie a je považovaný v dnešnom zápase za jasného favorita. To si môžem povedať asi. Aktuálne prichádza ale jeho súper Lukáš Soroka, ktorý bude reprezentovať dva gymy, Matix MMA a Stilson Bardejov. Vyzápasený borec, 30 zápasov na konte, 12 víťazstiev. Znova jeden z tých borcov, ktorých nemáme až tak napozeraných, pretože tá amatérska scéna je veľmi aktívna, deje sa veľa zápasov, veľa nových borcov prichádza, čomu sme radi. A neviem, ja osobne teda s Lukášom ešte nemám skúsenosť, ty máš? Nemám ani ja, to sa potvrdzujem tie tvoje slova, že už tá amatérska scéna je veľká, tých zápasov sa deje veľa, veľa zápasníkov, takže už akoby, že to nedá všetko ustriehnúť. Ale dnes si ho pozrieme a prijal výzvu veľkého favorita, tak uvidíme, s čím príde. A uvidíme, že či nás niečím prekvapí. No, zobrať zápas v Brezom. Amatéroch, je to stále o tom poučení sa, mať lepších superov, robiť si tie výzvy, to ti môže neskôr pomôcť. Ja naozaj čakám, aj ty si to už povedal, kedy ten Brezo pôjde do toho profi, rovnako to čakám od toho Samira, kedy sa tam dostane, ale Brezo je o niečo viac skúsenejší, dlhšie na scéne, dlhšie zápasy a Tomáš Melič, ktorého si spomínal, jeho trénera. Asi on musí dať ten rozkaz, že ide. Áno, určite aj Brezo, ako som ešte musím doplniť, že má dokonca víťazstvo na IMAF, čo sa nie každému Slovákovi podarí, takže no, uvidíme, čo dnes predvedia, či to bude taký dominantný výkon, ako veľa ľudí očakáva. Sám som zvedavý. ...23-11, také amatérske skore Brezovského. Môžeme vidieť, ako si razí cestu do oktagonu, za ním ide aj spomínaný Tomáš Melič, takisto Jan Hudák a Richard Konc. Takže silná trojka v jeho rohu. Ako sme si už povedali, Brezovský je veľkým favoritom dnešného zápasu. Čaká sa viac menej na to, tá amatérska scéna, takisto aj profi scéna viac menej čaká na pokyn tohto muža spolu s knírkami Tomáša Meriša, kedy vyšle Brezovského do profi MMA.
Dámy a páni, čaká nás tretí zápas na karte Fabrik 4 v Nitre a ten je vypísaný vo váhovej kategórii do 68 kg na 3x3 minúty štýl boja MMA. Modrý roh reprezentuje zástupca Matix MMA Prešov a Steel Storm Bardejov pod trénermi Metom Bockom a Tomášom Kišom. Má 20 rokov, 175 cm a 68 kg. Na konte 12 víťazstiev, 18 prehier a je dvojnásobný majstrom Slovenska Soma a jeho meno je Lukáš Soroka! Červený roh reprezentuje zástupca World Pride Gym Žilina a Octagon Team Tešín. Tréner Tomáš Meliš má 20 rokov, 168 cm a 68 kg. Na konte 23 víťazstiev a 11 prehier. Je trojnásobným šampiónom Ligy Mamal a jeho meno je Mário Brezovský. Rozhodcom v ringu bude Pablo Picante Touš. No tak oboch borcov máme predstavených. A môžeme ísť pomaličky na to. Tretí zápas dnešného večera. Soroka versus Brezovský. Tam začína. No, Soroka začal aktívne. Vidno, že sa toho nebojí. Oh, veľmi dobrá predná ruka od Breza. Pokus o pekný high kick. Pokus o takedown, ktorý je doručený. Soroka ale získava aspoň guard. Ktorý sa snaží teraz Brezo pasnúť. To sa mu však nedarí. No. Brezo sa dostáva do chrbta. Na jednej strane sme nevedeli, čo čakať od Soroku, vieme, čo čakať od Brezovského. A to je technická vyzrelosť. Už tam dostal aj druhý háčik v tom chrbte, teraz sa začne vyrieť Soroku, veľmi nepríjemné. Máme minútku prvého kola za nami. A neľahká úloha pre Soroku. Odolávať ešte dve minúty. Čerstvému Brezovi, ktorý je v chrbte. No, toto vyzerá veľmi zle pre Soroku znova. No, zatiaľ veľmi dobrá kontrola. Zatiaľ tam neprichádza nič, čo by malo. Veľmi dobrá robota od Breza. A ten opäť sa vracia do chrbta. Veľmi dobrá reakcia na ten pokus o pretočenie Soroky. No, teraz môže prísť pokus o stiahnuté cez tú ruku, ale Brezo si na to dal pozor. Opäť chytá druhý háčik. Snaží sa roztiahnuť Soroku. Ale tento zatiaľ bráni celkom dobre. 50 sekúnd do konca kola. A teraz píšem sa tvrdé údery od Breza. No, opäť sa nám tá situácia, keby opakuje cez kopírák. Ale teraz to Brezo dobre roztiahol. Vychádzajú tvrdé údery, teraz mountu. No, veľmi nepríjemné prvé kolo pre Soroku, ktorý je viac menej iba v defenzíve. Brezovský sa nikam neponáhla skúsenie. No, ale Soroka sa dočka druhého kola. Naozaj veľmi dobré kolo od Brezovského, ktorý mal prvé kolo celé pod kontrolou. Viac menej svojho supera do ničoho nepustil a bez inkasovaného úderu na svoje telo sa vrátil do rohu, vypočuť si pokyny od svojich trénerov. Úplne súhlasím, Soroka má čo robiť. Brezo mu ukázal, že naozaj vie ten zápas ukontrolovať, ak sa dostane do výhodnej pozície.
Občas Brezo mal problém byť možno klinickejší, možno agresívnejší a viac sa púšťať do toho ukončenia. Dnes tomu tak nie je. Naozaj krásne to rozbalil aj týmto kopom. Všetky body na strane Breza. Veľmi krásna robota od Breza. V kľude, v pokoji. S takým nadhľadom pracoval aj v tých pozíciách. Neponáhľal sa nikam. Veľmi dobrá kontrola tej pozície. 100 roku čaká ťa nelahká úloha, vymyslieť niečo na Breza a uvidíme, či sa mu to podarí. Vy mimochodom nevidíte tú tribunu, ktorá je za nami, ale tá za nami je úplne plná, no a pred nami sa začína pomaly plniť absolútne do miesta. Aj po krídlach v hale v Nitre to začína byť naozaj veľmi slušne obsadené. Tak to len, aby ste mali teda info aj o tom, ako sa nám to tu zaplňa pred profi kartou. Mm-hmm. Teraz dobrý pokus od Soroku, ale ešte lepšia obrana od Brezovského. Pokusil sa ho prekvapiť a zobrať ho on na zem a pracovať z vrchnej pozície. No, Soroka začal v druhom kole, ale aktívne, vie, že má čo doháňať. Veľmi tvrdý úder na bradu. A uvidíme, či príde aj ukončenie. Soroka ukazuje, že má tvrdý korienok. Ale ten úder tam trafil tú bradu a išiel Soroka do kolien. Uvidíme, Brezovský opäť sa dostáva do chrbta. To, čo sme videli v prvom kole. No, ale teraz Soroka by mohol z toho... uvidíme, ako Brezo zareaguje. Zareagoval veľmi dobre. Opäť sa dostáva do krížu. A Soroka v hlbokej defenzíve. No, máme takmer polku druhého kola za sebou. A teda v tom druhom kole sa odohrali veci. Teraz sa to tempičo trošku uklodnilo, opäť Brezo skúsenie, nikam sa neponáhla. Pripravuje si svojho supera. Soroka veľmi dobre. Zachytil tú ruku a snaží sa Brezovského stiahnuť dole, ale ten opäť obnovil tie obidva háčiky. No, Brezo je úplne v kľude a treba povedať aj to, že to cítenie zo strany rozhodcu je o niečo intenzívnejšie v zmysle aj úderov, takže to bolo veľmi blízko ukončenie zo strany Pavla Touša, už som videl na ňom, že ak by tam padli ešte 2-3 podobné údery od Breza, už by bol koniec. Áno, tak je to amatérske MMA, tak zdravé borcov je v amatérskom ešte prvoradejšie a dôležitejšie a neneháva sa to tak dlhšie ako v profi zápasoch, takže naozaj tam sme boli kúsok od ukončenia. Ale Soroka ukazuje, že má minimálne tuhý korienok a chuť bojovať. Teraz tam nevidíme z tohto pohľadu, či tam je to škoda. No teraz aj rozhodca musí sa točiť do strany na stranu, aby videl možno signál. Aby aj videl lepšie, čo sa tam deje pod chalanmi. Opäť sa Brezo snaží roztiahnuť svojho supera, teraz sa mu to podarilo. Ale Soroka sa vrátil aspoň späť do korytnačky. Teraz ide hore. Opäť veľmi dobre stiahnutie dole od Brezovského, tým predlaktím zatlačí na tú hlavu. Majo, 10 sekúnd odklepaných. No, Brezo sa nikam neponáhla. Veľmi krásne. Tak doslova do písmena Lukáš Soroka prežíva do tretieho kola. Toto je bodová dominancia zo strany Brezovského. Boli sme veľmi blízko ukončenia a to ukončenie nám smrdelo. Som veľmi zvedavý na ten zopakovaný záznam toho zadného úderu, ktorý prišiel a poslal Soroku na zem. Určite nám to režia poskytne. Ale áno, tak ako sme na začiatku sa bavili, že Brezovský je pomerne veľký favorit dnešného zápasu, tak to potvrdzuje aj výkonom. Tu si to pozrieme, tu je tá zadná ruka, ktorá trafila čisto bradu. To bol naozaj kúsok od ukončenia. Pavel Touš je extrémne skúsený rozhodca, to treba povedať, že veľmi dobre vie, kedy má čo ukončiť, akým štýlom zasiahnuť do zápasu. Soroka, ako ukázal neskôr, stále je pripravený pokračovať boji a som zvedavý, čo skúsi spraviť on sám, pretože na Breza vymýšľať po takomto zápase, po takýchto dvoch kolách, tak to je misia impossible, by som skôr povedal. Pomená to.
No a srdiečko tam Soroka určite nehavá a má chuť bojovať. Ow, to asi takmer nabehol pri tom takedowne na koleno, ale podarilo sa mu priniesť takedown, to čo sa mu v druhom kole nepodarilo. Uvidíme, ako si poradí a bude kontrolovať Brezovského, ale ten už je na nohách. Ale Soroka sympatický výkon, naozaj. Snaží sa pracovať stále. Aj keď ten zápas sa nevyvíja vôbec v jeho prospech a opäť... Druhý úspešný takedown. Tak, tak. Uvidíme, či teraz sa mu to podarí trošku dlhšie ukontrolovať ako v tom prvom prípade, kde Brezovský okamžite šiel na nohy. Ten prvý takedown síce bol teda sprostredkovaný, ale nebola v ňom taká práca. Tentokrát už tá práca je. Uzemnenie Brezovského môže priniesť náklonnosť rozhodcov, ale nebude to stačiť. Potrebuje Soroka určite vyhrať predčasne. Opäť sa ten underhook pekne Brezovský vstáva. Veľmi dobrá robota od Breza. A pekný, pekný pokus od Soroku na tom pletive. Z toho klinču tam udrieť a opäť pokus o takedown. Teraz si to už Brezovský postrážil. No a Soroka si pomalečky kradne to kolo zatiaľ pre seba. Samozrejme, na body to už stačiť nebude, aby dokázal ten zápas otočiť. Ale dostáva Brezovského trošku pod tlak. Opäť dobrá zadná ruka od Breza. Brezo je považovaný za obrovský talent, pretože má... Oh, veľmi dobrá predná ruka teraz tam sa hovorí. Oh. No. V tom talone má nazbrojené naozaj, či už sú to kopy, údery, ale i práca na zemi, či na klietke. Soroku stálo veľa síl tie takedowny a teraz sa o to doháňa v poslednej 3 čtvrte minútky do konca kola. Zatiaľ, čo Brezo vyzerá plný energie a plný síl. Teraz si krásne postražil ten takedown, ten už tento pokus o takedownu veľmi pomaly a z diaľky. No, pôjdeme asi na body, tak to vyzerá. Pre Breza možno troška škoda. Áno, v tých amatéroch potrebuješ veľa zápasí, to znamená, že nazbierať aj minuty, ale aj tie ukončenia sa počítajú, obzvlášť na takýchto eventoch. Určite áno. No, ale tak máme tu jasné víťazstvo pre Brezovského. Tomáš Meliš sa môže tešiť z víťazstva, chalani si zabuchali. Veľmi pekný zápas. Soroka naozaj ukázal srdce a chuť bojovať do poslednej sekundy, čo bolo veľmi sympatické. A Brezovský si viac menej, môžem povedať, pripisuje povinnú jazdu a povinné víťazstvo. My si tu môže pozrieť ešte to tretie kolo, v skratke. Tu ten prvý pokus o takedown, takisto doručený. Tu už naopak, to bol nejaký tretí pokus o takedown. No a tu už bolo vidno, že tie dva takedowny zobrali naozaj veľa síl Sorokovi a už potom to doháňal. V treťom zápase dnešného večera víťazí na body 30-27, 30-27 a 30-26, teda 3-0. Borec z rohu červeného, Mário Brezo Brezovský. Brezo, dnes totálna dominancia. Dá sa povedať, že jediné, čo by ti mohlo byť ľúto, a to sme spomínali aj s Pirátom, je to, že sa ti to nepodarilo ukončiť, tento zápas. Ako to vnímaš ty? Keď som videl Sorokové zápasy, tak vedel som, že on vydrží strašne veľa. A tak v prvom, druhom, treťom, no druhom, treťom som ho chcel ukončiť, ale držal stále a ja som cítil, že síly mi padajú dole.
A držal sa tak, už som bol taký len, že dominovať a vyhrať to, nechcel som riskovať, že ma zataví a ma zabetonuje na pletive. A držal strašne veľa to, akože rešpekt, no, lebo dostával tam čisté rany aj na chrbte. Rozmyslel som, že či nedáme ten súdov streč, ale nechal som to na istotu na radšej, no. Čiže troška ste išli aj takticky po tom víťazstve. Brezo, ako to vyzerá s tým profím? Znova veľká scéna, úspešný zápas, predviedol si sa, ukázal si sa možno aj nielen iným promotérom, ale i nám, pretože nás čakajú zápasy aj v profi. Ako to s tebou bude? Stále tá istá odpoveď, ešte zbieram skúsenosti, čakám a uvidím. Áno, tento rok zápas za zápasom, same výhry a ďalší rok ideme na to. Ladies and gentlemen, to je víťaz tohto zápasu, jeden z najväčších talentov u nás, Mário Brezo, Brezovský. Klobučík dole.